Ľudia, dneska si tam nového videa. Dneska vám ukážem, ako hrám Brawl Stars. Kúpil som si mega moc gemu. Mám ich okolo 1 000 000. Fakt je to neuveriteľná raketa. A mám všetkých aktuálne. Aj každý mám brawlerov. No. Máme tohoto. A môžeme si urobiť opening. Lebo ja som fakt s tými kľúčami neplýtval, som ich kupoval. Epika, nevadí. Budeme aj otvárať v tomto videu. Máme 10, Stardrop, Rare. Nevadí, lebo to je rareka. Je rare. Čo pôjdeme také taktiky, že pôjdem ťahať. Mythic, nevadí. To krejto, nejaké kľúče. Tak, Mythic. A Stardrop. No, rare, super rare. Nevadí. Super rare, nevadí. Super rare. Akože no, dá sa. Super rare. Super rare, nevadí. A nevadí supererka. No, neviem. Mythic! Jo! Už mi to také slabé, lebo mám tam aktuálne všetko. Epika. Mythic, ak nám to páne Ultra alebo Legendary, vy musíte mi dať like. Ne, nevadí. Ale dajte tak like. 500 oných. No nic. Celkom dobré akože. Stardrop. Ja moc ani tieto nemám rád, lebo proste v tých normálnych Stardropách to ich nepadá dobre. Fakt, že málokrát sa mi tu otvorí, že legendarka. A tu máme, že legendarku. Tuto je tá legendarka. Tu dole. Tu si necháme na schvál nakoniec. Bravoky. Môžete mi napísať do komentárov, že ako ste získali, no alebo kto vlastne získal kaze na na Brawl Stars kaze, lebo ja som si šetril tieto že Bravo Keys a ono to stalo 6 key a ja som si to teda kúpil. A mám si kaze. A kopu som si pokupoval za tie. No a máme tu ten legendary Stardrop, tak jeme si aspoň, že tam nám padol legendary. Čo nám padne 500 back blingov, to je asi najhoršie. Piny si nebereme, to je rachotina. Napíše do oného. Bibi mám, aha, Bibi. Ako si mám dať, neviem. Dáme si Angela.
A možno max level. To čo je? To čo je v šope? Ty vole! Poďme si otvoriť toto. Jaj, vlastne to je z toho oného. To nám čúpajú také staré veci. Lebo už bude ukončenie tejto sezóny. No, poďme si to teda otvoriť. Ja sa strašne na to teším. A na tých 1000 gemov. A šelinu. What? To čo sa stalo? No, poďme. A poďme si ho teda otvoriť, to je šialené. Ty krásu. Tak poďme týmto. Samé rarity padajú. O 10 kreditov. Samé rarky padajú. Epic! Jo! Máme housebox. A čo? Prečo mi to ostalo? Asi nejaký bug? No nevadí. Máme sa opäť za to. A máme týchto 5. Tak tento je prvý. Ty vole. Týchto máme ešte jeden. A už máme čo? 1000? To je dobré. A chill, tu máme fakt posledný Season Trophy Box. Ideme si otvoriť. Poďme. 3 gemy, backblinky, 3 gemy, pin, nebo pin. A ešte tu mám tieto. A ideme si kúpiť ďalší Season Pass. No, už ho mám zase kúpený. A ideme to tu pomíňať. To gemov, to je dobré. Skinky. Poďme, niečo dobré. Nič dobré. No tých 30 gemov kreditov. A poďme, čo nás to pane. Super. To nie je dobré. Akože dá sa, nie je to až také. Good. Necháme si všetky star dropy úplne nakoniec. Úplne všetky, a teraz si toto vybieram.
už máme ďalšie toto. Neviem čo to je, ale asi je to dobré. Lebo to sa asi za všetkých oných sa získava. Otvoríme si tu pin. Toľko star drop. A máme tu asi legendary. No, a ideme úplne od začiatku. No, sme tu. Ideme o 300 drop. Tak, epika. Že by mytika? A nie. No nic. Rare. Epic. Epika. Epika. Čo mám malého pipi? Epic. Same epiky padajú. Iba jedna rareka bola. Super rare. Super rare. No, to je celkom dobré. Super rare. Rarkové. Same zlý padajú. Kam ultra? Epic? Mythic! Legendary! Ultra? Hypercharge? Perla. A mali sme tam aspoň 2 legendarky. A strašne to cením. Proste. Legendary borci, je to tam! Epika? Epic, no. Mythic? Hej chlapci, keď na čom padlo legendary, tak sa zblázním. Nevadí. Epic, ja si myslím, že tam je Mythic, ale nevadí. Mythic! No a máme tu celé legendary. Hypercharge na ako to je? Na Stua. Na 600 drop. Mythic. To je dosť dobré. Super rare. Megabox. A máme tu teda posledný. Prosím, nech je tam ultra alebo niečo dobré. 2. Ak tam šilpane tých štvrtý, tak verte tomu, že to skončí, že je super. Ja som to proste hovoril. Ozvem sa vám, keď zase kúpim Brawl Pass. No, tak už mi nevystačili peniaze na to. Fakt, už sa mi nechce popravde do Brawl Starsu vkladať peniaze. Tak aspoň sme si otvorili ten oný Brawl Pass. Fakt vyplatí sa to. Získal som 224 gemov, lebo som mal 1 milión. Tak zatiaľ čus.